Takže dobrý deň, zdravím všetkých. Dneska sa chystám preryžovať to, čo mi ostalo v ryžovacom žlabe zo včerajšieho ryžovania. Vlastne je to len jemný kamienok a štrk, čo ostalo. Tuto je môj, vidíte, ryžovací žlab. Vlastne vymenil som len túto rohož za túto gumu, vlastne s drážkami, kde by sa malo zachytiť najjemnejšie zlato. Takže pustíme si vodu. Môžeme začať so samotným ryžovaním. Pomaličky si nasypeme zbytok do ryžovacieho žlabu. Mali by sme tam vidieť vlastne to, čo mi stade ostalo z toho všetkého. Snáď tam bude aj nejaké zlato. Počkáme, kým sa to všetko preryžuje. Aha, a tu už vlastne vidíme to, čo nám z toho ostalo. Je to pekných pár kúskov zlatiniek. Štrk sa pomaličky odplavuje.